Otvočík, cispák. Takže, kejk si zámek znútra. Fújha. Platne. To sú 2000 tej, také malé šampanské. Tiež dobe smrti chudovcami. Ojejej. Sú vlastne dva aj von. Tu je také návratie. Ako keby. Kolečka. Za to aktuál. Pletivo vzadu. Kuchyňa. Bola si jedaleň. O. Ešte aj auto. A tu aké bolo na pláne niečo? Asi okná nové. Sa niečo plánovalo, ale už... No. Ešte aj výťah tu je. Dokonca. Išiel hľadať sa mi zdo. To sa tady padá, sa tu dole. Hm.
divá svinia. Smedí to na niektoré miestnosti ako hovado. Jedna z izieb. Zámku, tu sa prepadá podlaha. Ojej, tam to spadlo celé. Tam ani nejdem. To je dosť také nebezpečné. Tu ešte nejaké fotky. Ažant. Svetý kejš. Zajte na to všetko, čo tu ľudia bývali, všetko tu zostalo. Vlastne tu. Plné fungovalo nové topánky. Vlastne normálne tu žili ľudia, normálne, že aj rodina tu žila. Potom sa, neviem, z akého dôvodu vôbec, že prečo sa odsťahovali odtiaľto. No a kaštieľ zostal opustený. Alebo zámok. Bola tu na pláne aj nejaká rekonštrukcia, ako sme videli. Že boli tu nejaké nové okna, nejaké nové dvere kúpené. Tu nejaký recept na niečo. Ešte predstavíte štampelíky s flaškou. Staré rádio. A tu môžete vidieť kalendár z roku 2012. Máme koniec roku 2019. Takže 7-8 rokov. Všade sú tu kožušiny a vypchaté zvieratá. Po stenách. Čo vlastne bol to lovecký zámok, takže... Môžete vidieť telefón. Je tu izba, ešte kabelka. Plechové skrine. Taktiež telefón. Kačka. Ale len taká vzdupná. Ešte oblečenie pôvodných majiteľov. Nejaká knižnica. Nejaké knihy v ruskom jazyku, v českom, aj v slovenskom som tam videl. V podstate sme v Českej republike. To je niečo také ako kaponka, alebo nejaké také miesto. Tam na stene niečo bolo ešte prichytené. Možno, že nejaký kejž, alebo niečo také. Neviem, sú tu ešte umelé kvety. Stavba kostela, DVDčko, nejaké sväté obrázky. Vlastne takto vyzerá tá miestnosť. Stoličky. A tu je, myslím, že to malba na scéne, hej. Zlín, farnosť svätého Filipa a Jakuba. Takže tu je taká, ako keby kaplnka. Ani nečakal, že tu také niečo je. Čo tam je povala? Nie, to nová kurva akorát. Nič zaujímavé. Ale ako nič zaujímavé. Ono je to prechodné, asi kolón dokola. Jo, veď som to pokoval. Hej, toto je pekná kaponka. Ono som bol šokovaný s nej. Jedna z izieb. Veci sú rozhádzané, ale v podstate je to tu dosť zachovalé, lebo tu je nejaké lekárske kreslo alebo niečo také. Ešte krabica z televízora. Tam môžeme vidieť starý televízor.
To také miesto, ako kebyže sa človek zastaví v čase. Tiež izba s televízorom. Vlastne hovorí sa tomu krajší zámek kvôli tomu, že je tu z hľadavcov a je v niektorej miestnostiach to neskutočne smrdelo. Ozaj, myšami. A takými všelakými pachmi. Tak vlastne z toho poschodia terasa. No, takže táto miestnosť pomaly sa rozpadá, ale krásny strop. Kalendár vianočný. Po krátké nemocí. 2003 Milan Simon. Alebo to byl ten dědek, vole, na kolí otec. Milan Simon, aj tu je osvědčené nějaké. Co? Aj tu je. A že my jsme se dělali na katastr, že to je psaný. Milan Simon. To je na Milana Simona napsaný. Majitel, hej? Na katastru jsme se dívali. Plná osobných vecí. Tu je výťah. Kúpeľka. To bolo vrchné podlažie. Idem naspäť dolu. To je zamknuté, tam som bol, tam je to auto. Odparkované. Nemám za sebou bundu. Lebo som liezol cez okno, aby som sa celý nezasel. A už mi začína byť trošku pomaly aj zima. To tu už len tak nejako prejdem a pomaličky sa budem zbierať naspäť k autu. Som videl teraz, jak som sem vošiel, neskutočných hľadovcov, jak tu behali. Je tu na zemi nejaký ovoz alebo čo to tu je, neviem, takže im tu je sveta žiť. Aj týmto bol určite nejaký sklad, lebo tu hneď vedľa je kuchyňa. Vlastne. Musím sa zorientovať, že čo som, kde som. Rád by som vyšiel nejakým iným vstupom, kde som išiel dnu, lebo
To bolo dosť také, že ako sa hovorí o hubu. Kúpeľka. Tuto tiež zavána tými hľadovcami. Sú nejaké kamene, také ako obkladové. Tiež miestnosť taká, že je tu obuchaná omietka, ale tam z toho padá už dolu tiež. Skúta toho miesta, ozaj veľmi pekný zámok, musím povedať. A škoda, že to je takto, ako to je v takomto stave. Tam boli nejaké rozvody vodovodné. Je kúpeľka. Tu je tiež nejaká izba, vlastne s gaučom a tak. Materiál alebo niečo také. Tu je kancelária, ako som sa dozvedel z nápisu na dverách. Tu je kalendár z roku 99. Lesnícky kalendár 97. To je ešte pôvodný telefón. To je nejaká stará, neviem čo to bolo, asi dierkovač písací stroj. My tu môžeme vidieť aj rôzne šanóny z roku 96. A tu na obrázku môžeme vidieť Klausa, Václav Klaus. Sú rozdelené rôzne mesiace, vlastne ako také niečo ako výplaty alebo také nejaké účtovníctvo. To sú dvere, ale tie sú zamknuté. Takže to nič, to nevadí. Zajte tu, bolo niečo plánované, tu sú fungelnové kachličky nakúpené, obklady, dlažba, kachlice z kachiel, vlastne z kúrenia kachlového, tu ešte písací stroj. Takže to by bolo z tohto miesta asi všetko. Ide si nájsť východ von a pomaličky sa poberiem domov. Takže ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a budem sa tešiť. Ahojte.